Martin Kellenberger. Martin Kellenberger, maliar, grafik a ilustrátor, sa narodil 11.10.1957 v Bratislave. Študoval na katedre výtvarnej výchovy Pedagogickej fakulty Univerzity Komenského u profesora Ľudovita Hološku a docenta Alexandra Viku. Od roku 1981 do 1992 pracoval ako výtvarný redaktor vo vydavateľstvách Tatran a Mladaj letá. V súčasnosti pôsobí na výtvarnej katedre fakulty architektúry Slovenskej technickej univerzity. Venuje sa maľbe, kresbe, grafike, animovanému filmu a právom ho radia medzi najprestížnejších maliarov a knižných ilustrátorov. Mal viaceré autorské výstavy nielen doma, ale i v Spojených štátoch, Maďarsku, Českej republike, Rakúsku a Francúzsku. Získal viaceré ocenení, medzi nimi cenu Ľudovita Fulu v roku 2001 a v roku 2007 bol nominovaný na medzinárodnú cenu Hansa Christiana Andersena. Vítajte v mojom ateliéri. Som maliar a ilustrátor Martin Kellenberger. Som rád, že ste prišli a začneme robiť takú malú výstavku, taký prierez mojej práce, ktorá má viac okruhov ako Bratislavčan. Vždy vzdávam rád poctu nášmu mestu a či to už je v ilustráciách knižných, ktoré som robil, alebo v grafikách, kde som robil série grafik pocty významným ľuďom, ktorí v Bratislave boli, ako aj Ľudovitovi Fulovi, ako napríklad môjmu otcovi, Jurmiovi Kellenbergerovi a takisto Thomasovi Alva Edisonovi, vynikajúcemu americkému vedcovi, alebo Hans Christianovi Andersenovi, ktorý bol v Bratislave a málo kto o tom vie, a ďalším a ďalším. Takže toto ma baví, je to radosť. A takisto v malbe, zase za mňa vidíme, keď človek maluje veci, ktoré ho inšpirujú, alebo s ktorými sám chce niečo povedať svetu,